Slovensko zatiaľ nebolo dotknuté tým, že by bol obeťou závažného trestného činu novinár. To bolo akoby prekročenie akýchkoľvek a všetkých hraníc. Ja vám to garantujem, že keby sa preukázalo, tak ja to rozputám peklo. Vláda Slovenskej republiky vyhlasuje odmenu vo výške 1 milión eur každej osobe, ktorá poskytne akúkoľvek relevantnú informáciu. Ten milión eur to bol podľa mňa úplný výsmech slušnosti. Ani jeden nevyzerá, že pochopil, čo sa stalo. Ako nám to teda môže stačiť? Vy sa nebojíte mi klásť otázky? Ja neviem, či ste hluchí, alebo ste hlúpi. Niečo zlé je pod povrchom, niečo zlé je v samých základoch nášho štátu. Cítite sa byť vinný? Čo hovoríte na obvinenia? Predpokladám, že majú aj kompromitujúce materiály. Teraz sa až začne ukazovať, že či tá polícia má úplne rozviazané ruky. Prajme vám dobré ráno z Telerána. Práve ste videli úryvky z originálneho dokumentu o vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej u nás do televízie Markíza. Zároveň týmto dokumentom upozorňujeme na to, že práve dnes je to 5 rokov od smrti týchto dvoch mladých ľudí a práve preto sme si aj pozvali ich rodičov k nám do štúdia. Dovolte mi, aby som privítal pani Zlaticu Kušnírovú, mamu Martiny Kušnírovej. Pekné dobré ráno a rodičov Jána Kuciaka, pani Jani Kuciakovú a Jozefa Kuciaka. Pekné dobré ráno. Vítajte, tak ako sme to spomínali v úvode, dnes teda máme také smutné výročie. Je to presne 5 rokov. Aj sa mi na to ťažko pýta ako rodiča. Nech už sa ktokoľvek, akokoľvek pozerá na celý tento prípad, ale vy ste prišli strašným spôsobom o svoje deti. A to najhoršie, čo sa podľa mňa ako rodiča môže stať rodičovi, je prežiť svoje dieťa. Ako to vnímate, aká je vo vás emócia po tých 5 rokoch, pani Zlatica? Ja? Je to ťažké, lebo je to 5 rokov, ale chvíľami je to, aké to bolo včera a chvíľami je to, aké to bolo už pred 100 rokmi. Ale stále nejak, ako keby som neverila, že to je fakt pravda, ako keby som ich očakávala. Miestami, keď my bývame na konci dediny a pri nás otáčajú auta a vždy, keď príde nejaké také cudze auto, ktoré akože nepoznám a vtedy takto snívam, že keď prišlo nejaké auto, síce neviem, aké by si kúpili, lebo oni chceli nové, keď dokončia dom, že tamto ešte ako využijú, tak snívam, že príde galantská značka, zastavia na dvore, vystúpia oni dvaja, nejaký taký malý chrústik ide oproti, to je tak, no. Tak sa držím, raz tak, raz tak. Je to emócia, samozrejme veľmi nepríjemná. Pán Kuciak, vy s tým odstupom 5 rokov, hovorí sa, že čas vie vyliečiť veci. Dá sa aj v tomto prípade ako keby vyliečiť, alebo aspoň nejak utlmiť tú bolesť? Tak, no tá bolesť nikdy neprestane a nemôžno povedať, že je utlmená. Je to trochu iný spôsob zase. My, keď zobriem tie prvé 3 mesiace po vražde, sme boli ako paralizovaní. Ja som vlastne sa nezúčastňoval ničoho. Som bol mimo a potom sme sa nejako zobrali a snažíme sa aspoň svojím spôsobom a svojimi možnosťami dobojovať, čo Janko začal. To je tá očistená svojí spoločnosť. Máte za sebou mnoho pojednávaní. Ktoré okamihy boli pre vás možno najťažšie, najnáročnejšie? Tak to hneď tie, to prvé pojednávanie, keď sme sa s nimi mali stretnúť akože naživo, to sme niesli ťažko, hlavne my dva s Jankou. To sme boli na tabletkách, to už som včera rozprávala, že jak to dopadlo. No a potom, keď vypovedali vrahovia, hlavne keď Marček, že jak rozprával, že jak strelil Janka a potom slečna Kušnírová vybiehla, cúvala pred ním po chodbe. A to bol nonsens, keď povedal, aj tak sa mi podarilo dobre streliť do koreňa nosa. To nechápem, jak to tak môže niekto rozprávať, to nepochopím. No a ešte v prípade, keď sú tam tí rodičia, samozrejme, no ale asi im to bolo evidentne jedno, či ste tam alebo nie ste. Tých súdnych procesov bolo hneď niekoľko a stále sa ťahajú v podstate. Jedno bolo ale také možno aj asi pre vás šokujúce, to bolo to rozhodnutie prvostupňového súdu, kedy oslobodil v podstate
možno alebo údajne tých objednávateľov vraždy Mariany Kočnera a Lenu Žužovú. To považujete tiež asi, predpokladám, za pomerne ťažké. Áno, to bolo okamžite jedno z najťažších. Pán Kuciak. No my sme vtedy akurát boli tu takisto v Teleráne, presne v ten deň vynesenia rozsudku. A viem, že tie šumy sa niesli vlastne už aj deň predtým, že to môže dopadnúť tak, ako to nakoniec dopadlo, ale furt sme verili, že spravodlivosť zvíťazí. A vy hovoríte o možných, ale ja som na 100% presvedčený, že sú to objednávateľi o vraždy. Takže my sme boli presvedčení, že spravodlivosť zvíťazí, ale nakoniec to dopadlo tak, ako to dopadlo. Ale najvyšší súd to vrátil, teraz zase prišla tá dilema s tým, či chodiť alebo nechodiť na tie ďalšie pojednávania. Keď sa to naviac ešte spojilo s objednávkami vraždných prokurátorov. Neviem, doteraz som na váškach, či to bol dobrý krok, alebo to nebol dobrý krok, lebo podľa mňa sa to tým vlastne ešte viacej natiahlo. A preto sa snažíme teraz aspoň na tie pojednávané chodiť len na tie, ktoré sa týkajú nášho prípadu. Tak. Čo je takým vašim hnacím motorom? Lebo sme hovorili, že to trvá dlho, že je to vyčerpávajúce, že ste si všeličo vypočuli, že ste sa stretli z očí v oči proste s tými ľuďmi. Takže čo je tým vašim hnacím motorom, čo vás proste ženie ísť ďalej dopredu, pani Janka? My si to bereme tak, že sme to dlžní vďaka Jankovi a matke, že im to dlhujeme. Za niekto musíme dovojovať. My im to dlžní. Veríte vy vôbec v spravodlivosť? Možno prepáčte, ak je to otázka pre vás náročná alebo tak, lebo sami si povedali, že ešte ste ju ako keby nevideli. Veríte v to, že to naozaj príde, že sa to naozaj vyšetrí? Nie, ja som skeptická, ja sa bojím, že sa scénar zopakuje. Mm-hmm. A bude o to horšie, že zase budeme museli začínať akože, no, nie že od začiatku, no, alebo že ešte budeme museli tu chodiť. A, mm-hmm. Lebo nie, nie to je jednoduché, hej, ja z východu a za každým razom dovolenka toto, že radšej by som dovolenku trávila možno pri nich mači. Mm. Pán Kuciak. Ja by som chcel veriť spravodlivosti a uvidíme, no. A už, jak zase budú oslobodení, tak možno ma to zlomí, možno nie, ale uvidím. Ale chcem pokračovať aj tak, určite by sme sa odvolali a pokračovali. Ja ešte predtým, ako sa zapli kamery a sme sa rozprávali pred divákmi, tak sme sa rozprávali s Jankovou mamičkou, pani Jankou, ktorá povedala jednu takú vec, že vy ste aj Jankovi dohovárali, že nech radšej píše o inom. Ja som to hovorila, prečo radšej nepíše o športe, o kultúre, za to rôzne témy. A Mika, ja chcem, aby sa mala Slovensko lepšie. A takto sme na to doplatili, hlavne oni dvaja. Samozrejme, ten posun v udalostiach na Slovensku bol pomerne výrazný. Rozprávame o udalostiach, ktoré sme videli v uliciach, ktoré to všetko vlastne táto vražda spôsobila. Rozprávame o páde vlády, o odstúpení vtedajšieho premiéra. Toto ste ako vnímali? Bola to pre vás ako keby také zadosťučinenie? Lebo v tých článkoch mnoho tých nitek smerovalo práve na tých najvyšších politikov. Ako ste to vnímali? Je to také zadosťučinenie pre vás? Alebo bolo v tom období? No tak určite zadosťučinenie to ozaj bolo, ale keďže poznám Slovensko dobre, sám som Slovák, tak vedel som, že aj toto raz vyšumí, lebo my sa vieme rýchlo na niečo nadchnúť, ale rýchlo nás to aj prejde. Sme skôr takí tie náladové. Potom sa každý skôr venuje svojim starostiam a tak to dopadlo aj teraz, takže áno, z začiatku to vyzeralo, že by sa mohlo niečo zmeniť, že sa ľudia budú viacej zaujímať aj o to, čo sa deje okolo nich. No. Ale teraz som už dosť skeptický, keď vidím, že zase to speje tam, kde sme boli predtým. Mm-hmm. Pani Kušnírová? Asi takisto, jak povedal Jožko, lebo zo začiatku to bolo také milé, hej, lebo oni veľmi chodili, ja som chodila aj na tie protesty, lebo som to považovala, že keď tam je 10 000 ľudí na
na meste, tak nebudem ja doma, hej, že ja musím prvá byť tá, čo budem kričať, akože byť tam za nich. Takže mne sa to tiež také zdalo, také, také dobre na duši, že hej, nie sme v tom sami, že koľko ľudí tam prišlo, koľko ľudí stojí pri nás, no a nie, teraz to nejak tak ochablo a je mi to, poviem pravdu, ľúto. Nemyslím, že by tí istí ľudia stali na námestiach, ale trošku, aby sa verejnosť viac zaujímala, čo sa okolo nich deje, lebo všetko to, ako Jožko povedal, ako keď, jak rasy sa vracajame späť a späť sa derú k moci tí, ktorí za vlády, ktorých nám boli deti zavraždené a o ktorých Janko písal, hej. Takže je mi to ľúto, že ľudia zabúdajú na Slovensku. Mm. Alebo radi zabúdajú, oni to vedia, len nechcú si to nejakým spôsobom pripustiť. Ja by som ešte dodal, že včera bol ten krst z tej knihy a tam bolo vyjadrenie, ktoré bola tam citovaná Pavla Holcová Janková spolupracovníčka z nich. A tá povedala tak pravne, že áno, Slovensko vlastne po tej vražde opísalo celých 360 stupňov kruh. Uh-huh. A sme tam, vrátili, kde sme boli na začiatku. Uh-huh. Je to, a to je smutná realita. Áno. Všetko sú to veľmi, veľmi smutné veci, o čom sme sa teraz v tomto momente rozprávali. My sme sa vás v úvode pýtali, že je to 5 rokov, že sa to stalo pred 5 rokmi, že ako sa cítite dnes. Život, či chceme alebo nie, proste nezastavíme. Ideme ďalej. Vieme, že vy ste mali minulý rok takú peknú udalosť v rodine. Aj. Kuciakovci, ženili ste syna? Ja sa nám oženil. Tak to bola taká krásna udalosť nám. Bolo aj Zlaťka, čo sa zúčastnila do rodiny. Áno, všetci sme boli. A ešte na záver, ja som slúbila pani Janke, že ona teraz môže niečo urobiť, lebo chcela koho si pozdraviť. Tak Janka, nech sa páči. Zakýmam tvoje sestri. Ahoj. Tak, pozdravujeme celú rodinu. Ďakujeme veľmi pekne. Vás čaká dnes ešte ďalší program. Máte, myslím, že aj stretnutie s pani prezidentkou. Veríme. Možno by už ste stratili tú vieru, ale ako ste aj povedali, že aj ste skeptickí, tak za nás vám môžem povedať, že veríme, že sa to objasní. Či už z pohľadu polície, prokuratúry, ale aj novinári naozaj robia ešte stále všetko preto. Rôzne redakcie, ktoré sa spájajú, aby pokračovali aj v Jankovom odkaze a aby teda aj tú jeho prácu a jeho život akýmsi spôsobom nechali stále živý. Takže ďakujeme veľmi pekne za vašu návštevu a ceníme si to, že ste prišli. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme veľmi pekne. Môžete pokojne sedieť ešte chvíľku. Keď už si spomínal tých kolegov novinárov, tak my tu kolegov novinárov máme, a to z našej televízie, Zuzku Ferenčákovú, redaktorku televíznych novín, ktorá sa tomuto prípadu venuje od začiatku, a Jana Petroviča, šéfa investigatívneho tímu Aktuality SK. Dobré ráno opäť. Dobré ráno. Tak pomerne náročný rozhovor máme za sebou, ale ako som aj povedal možno rodičom, že veríme v tom, že aj novinári budú pokračovať ako keby v tom odkaze a že budú sa snažiť tie investigatívne témy stále prinášať a riešiť, čo teda si myslím, že nepovedal som nejak od veci, že je to aj v Aktualitách, ale aj u nás na Markize, tak. Snažíme sa, ale Jankovi majú teda iný projekt dorobený momentálne. Ešte poviem aj k tomuto, ale nedá mi to, keď som teraz videl Kuciakovcov a Zlatku Kušnírovú rozprávať. V podstate od prvého momentu po tej tragédii nekonečne obdivujem tú ich silu, že dokážu po takejto tragickej udalosti v ich rodinách spoločensky verejne vystupovať pred širokými masami. Neviem si to vôbec predstaviť, taký pocit, keď človek príde takýmto hrozným spôsobom o deti. Ja by som bol určite do konca života zlomeným človekom, tak dúfam, že tie spoločenské elity budú neustále v tomto obraze, ako oni bojujú za tú spravodlivosť, mať aj nejaký podnet zlepšovať tú situáciu na Slovensku. No a pokiaľ ide o tú našu prácu, Janko Kuciak bol jeden výnimočný zjav dátovej žurnalistiky predovšetkým, i keď i v teréne sa nebal z oči v oči aktérom jeho kaos postaviť, ale bol predovšetkým veľký expert na datovú žurnalistiku, čo ja už ako, by som povedal, predstaviteľ staršej novinárskej generácie obdivujem opodiaľ, pretože sa je až tak podrobne nevenujem. Dokonca bol autorom viacerých metód, ako v tých dátach vyhľadávať prepojenia, rôzne finty, kľúčky, ako prelievať peniaze po svete, a v tom bol naozaj jedinečný.
A my máme naďalej v aktualitách aj po jeho tragickej smrti investigatívny tím. Je tam napríklad Martin Turček, obdobný talentovaný dátový žurnalista, ktorý veľmi krátku dobu síce, ale stihol ešte s Jankom Kuciakom spolupracovať. Dokonca myslím, že si ho sám Janko Kuciak vybral ako svojho spolupracovníka. Máme tam ďalšieho dátového žurnalistu, Peťa Saba, ktorý ako keby sám po tej tragédii cítil, prišiel úplne z iného povolania, že by sa tomu chcel venovať a vyrastol tam. Máme tam dve šikovné dámy, Lauru Keleovú a Anna Mariu Demeovú, ktoré v podstate teraz dopísali tie Jankové reportáže a urobili ten vývoj za 5 rokov. Máme v regiónoch šikovných ľudí, Marka Nemca, neviem, či teraz nezakádzam veľmi do detailov, len som to chcel opísať, že je síce týchto investigatívnych žurnalistov na Slovensku ako Šafrán, čo mi je úprimne ľúto a stále vyzývam absolventov žurnalistiky, aby sa skúsili ponoriť do tohto, lebo je to niečo nové a toto je potrebné pre spoločnosť, ale u nás naozaj sú nakoncentrovaní a sú odhodlaní napriek tomu, čo sa stalo Jankovi Kuciakovi v tej práci pokračovať. Zuzi, my sme v tom predchádzajúcom vstupe s vami rozoberali to, že kam sa tá kauza hýbala, akými smermi za tých 5 rokov, lebo máme teraz 5 rokov, odvtedy, čo sa to celé stalo. Kam to bude smerovať ale teraz? Čo sa má diať teraz? No, podľa vyjadrenia predsedničky senátor Ružany Sabovej by sme mohli očakávať rozsudok vlastne na tom špecializovanom trestnom súde ďalší v apríli. Myslím, že posledný termín je tam 24. apríla. Keď sme sa rozprávali s Jožkom Kuciakom, s otcom Janka, tak on bol taký akože trošku skeptický, lebo aj tie záverečné reči boli, videli sme to už vlastne v tom prvom kole, boli dosť dlhé. Čiže, ale veríme, že teda minimálne v tom apríli, v máji najneskôr by sa to mohlo uzavrieť na tom prvom stupni a potom samozrejme to zase pôjde určite tak či tak. Niekto sa odvolá. To skončí na najvyššom súde, čiže to zase budeme niekoľko mesiacov čakať, kým si to naštuduje vlastne ten senát na najvyššom súde a potom ten najvyšší súd rozhodne a uvidíme, ako sa to skončí, že či sa to skončí už vôbec definitívne, lebo teda zažili sme a iné prípady, kedy sa to aj trikrát vracalo. Ale ja teda pevne verím, už len kvôli rodičom, ale aj kvôli spoločnosti, že už by mohla byť tá definitívna bodka do konca roka, verme tomu. Pri tej spoločnosti by som sa možno aj odpichol od pána Kuciaka, ktorý povedal, že veľmi rýchlo zabúdame na Slovensku. Je to predsa 5 rokov, nie až taká dávna doba. Tretím najdôveryhodnejším politikom dnes je práve opäť Robert Fico, ktorý v tom období odstupoval. Ako vnímate možno aj to, čo povedali, že teda na Slovensku, ako keby máme takú krátku pamäť? Ja keď môžem povedať, tak minimálne za ten proces, tak naozaj v tom prvom kole tu boli svetové médiá, boli tu médiá z Francúzska, z Maďarska, z Česka, neviem odkiaľ, všelikadiaľ naozaj. Aj tá pojednávacia miestnosť bola väčšia. Naozaj sme tam videli koncentráciu médií, robili sa dokumenty, výstupy a tak ďalej. No a teraz je to naozaj také, že sme tam možno, že piati na tom procese. Možno aj preto, lebo sa tam mnohé tie dôkazy alebo tí svedkovia akoby opakujú a doplňajú. Ale naozaj my to aj vidíme, aj keď sa rozprávame s rodičmi stále na tom pojednávaní, tak sú aj oni takí ako keby sklamaní z toho, že menej ako keby novinárov, lebo my sme tí sprostredkovateľia potom verejnosti. Takže my sa snažíme chodiť na naozaj každé to jedno pojednávanie, ktoré je ako keby niečím prínosné, nové, že vieme ako keby tým ľuďom pripomenúť, že čo sa tam všetko dialo. Teda za mňa by som toto povedala. To tak spoločensky vidím, že vtedy tá dvojnásobná vražda bol taký výbuch v dušiach Slovákov, že si povedali, že tak toto je už úplne za čiarou, čo sa na Slovensku môže udiať, že proste za prácu a za odhalovanie kritických vecí niekto zaplatí životom a bol to, by som povedal, aj taký príbeh dvoch mladých ľudí tesne pred Subašom, že to ešte násobilo tie emócie ľudí, ktorí už to nechceli, by som povedal, len kritizovať niekde pri televízore, doma, v rodinnom kruhu, ale cítili, že musia ísť na ulicu, že to musia povedať všetci spoločne. A potom prišla taká doba, že začali sa síce meniť postavy na šachovnici, ale prišla doba ťažkých časov. Najprv tu bola pandémia, teraz máme za hranicami vojnu s Ukrajinou a že začali ich trápiť aj ďalšie problémy. A tie elity, ktoré prišli po
vtedajšej garnitúre, za ktorej sa tá vražda stala, nepresvedčili pravdepodobne tých ľudí, že napravajú tú krajinu správnym smerom. Čiže je to asi teraz také rozčarovanie a nikto nejakým spôsobom nevidí asi z toho nejaké priaznivé východisko. Tak preto si myslím, že je ten stav tej apatie, že ľudia sa zamerali viac na riešenie svojich každodenných problémov ako na nejaké riešenie celospoločenských. Rozumieme. Pri príležitosti toho, čo sa rozprávame a na čo spomíname, my by sme radi ešte upozornili našich televíznych divákov na dokumentárne filmy, ktoré máte možnosť vidieť na Vojo. Ten prvý, ten sme videli aj to, sme videli vlastne ukážku v úvode tejto polhodine Jana Martina Vražda, ktorá zmenila Slovensko. Je to dokumentárny film z pôvodnej produkcie televízie Markíza a ten sa vracia k tragickej udalosti, samozrejme k vražde, ale tiež vychádza z policajných spisov, výpovedí rodičov obetí, Jánových kolegov a mnohých ďalších. No a samozrejme ten ďalší prípad Kuciak. Pozrieť si to všetko môžete na Vojo. My vám veľmi pekne ďakujeme za vašu návštevu, že ste boli spolu s nami v Teleráne. Dali ste nám aj váš investigatívny a novinársky pohľad na celú túto vec.